Jak toto milujem. Uoho! Tak, máme tu nový deň, sme aktuálne v bikeparku Koprivna. Má to byť... Čaute, diviaci. Diviaci. Má to tu byť také trailovejšie, endurovitejšie a sme mega zvedaví na to. Čo povieš, Roman? Bude to bomba. Bude to bomba. Paradný. Takže poďme na to. To je napravo. Díky. Tu aké by ani nepršalo. Tenučký je ten trail. Normálne nevlázem tento tretí deň. Jaj. Aha, to bolo peckové. Potichu celú jazdu. Skúsime to ísť bez brzd. Tlaky na to mám. Pekný flow to má v tejto spodnej sekcii. Tak nedá sa všetko bez brzd. Parádne to je. Dlho som si takto neužíval. Traverzy. Libový. Ó, to som nedoletel. Ani zďaleka. Riadne lavice. Paráda. Fúha. To je trošku úled, ne? Keď rozjazdený budeme možno. Hej, vyhecovať sa. Skok. Skok. Oh, čo si vystrelil? Máme za sebou druhú jazdu a trail sa volal Spicy. Jak to hodnotíte, bujaci? Topenka. A až na ten jeden veľký drop sme to dali asi všetko všetci. A teraz pôjdeme Gravity. Gravity, tiež červená. Takže vidíme sa tam. To sa mi ľúbi, takéto sme ešte nemali šancu jazdiť. Trošku trialu. Aha, že môžeš si to aj skočiť dole.
Jaké stádo. Aha. Čiže viem. Bunny hop. Jeza, tieto podklady. To je jedna radosť. Reálne? Reálne je to v pohode. Veľmi zaujímavé. To bol dobrý padáčik. Jaká hrabánka. Tak toto není downhill, ale enduro poriadne. Je super mega. Trošku odstup. Nejde vidím. Pecka. Downhill číslo 2, poď. Tak takýto matroš som ešte nejazdil. Je to luxus. Tak to bola že vertikálna stena. Pedál. Tak to bolo výdatné. Šmíklo nohu. Včera tu boli preteky, tak tu ešte RZ-ka vyjazdená. Hej. Šúter mu odstrelilo pito, hej. Nikoľa, to bola dobrá šupa. Dobre, nič. Môžeme. Ja už myslím, že sa nepostaviš. Aha, počkaj, mám defekt. Ale. Hej. Tak, a to bude na dneska pravdepodobne všetko. Idem zrovna dole ku autu. Skúsim vymeniť dušu, ale už ma asi nestihnú zobrať hore, lebo budú zatvárať. Takže dúfam, že ste si video užili. Vidíme sa zase na budúce. Majte sa, choďte jazdiť. Yeah, boy!